Čo sú ľudia, dneska si ukážeme, jak na Minecrafte spraviť paprsok. Ideme na to, nejdeme na to. No, toto už máme. Potrebujete na to diamantovú kocku a paprsok. No, to je jedno, když si to spravíte, ale spravte si to takto do kocky, jak mám ja. A keď chcete napríklad 2, tak dajte také 3. Budete mať na 2, počkajte. Tak. A idem si dať tady kocku. No, keď chcete 2 tu. Počkejte. Tak, už to máme. Dúfam, že som vám pomohol. Dúfam, že sa video páčilo. Keď aj tak komentáre hlavne, ale najviac odbery a lajky. Ja sa lúčim a čau. Pa, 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 pa.